vláda Slovenskej republiky poskytne 41 ľuďom, to znamená pozostalým po obetiach, celkovo sumu vo výške 1,386 milióna eur s tým, že odškodnenie obdržia všetky osoby, ktoré boli z hľadiska výživy viazané na obete banského nešťastia. Štruktúra ľudí, ktorým chceme poskytnúť odškodnenie, je taká, že odškodnenie dostanú manželky obetí, dostanú aj družky. Ďalej je v tejto štruktúre 39 detí a 1 rodič. Každá osoba, ktorej vláda chce poskytnúť odškodnenie, dostane odškodnenie vo výške 33 000 eur. S tým, že táto suma je už v čistom vyjadrení a ten, kto ju obdrží, nebude nútený z nej robiť žiadne zrážky, nejaké dane alebo čokoľvek iné.